Vítajte pri novom videu na kanáli TOP Zaujímavosti. Dnes som si pre vás pripravil ďalšie veľmi zaujímavé video, v ktorom si ukážeme ženu, ktorá bola kedysi najtučnejšou na svete. Keď ju však teraz uvidíte, nebudete veriť vlastným očiam. Ešte skôr nezačneme, nezabudni prihlásiť odber a zazvon na zvonček, pretože hneď zajtra vychádza ďalšie zaujímavé video, tak ho prosím nezmeškaj. Ja už to nebudem zbytočne obkecávať, pohodlne sa usadte a začíname. Kedysi jej patril titul najtučnejšej ženy na svete. 32-ročná Mayra Rosales vážila neuveriteľných 420 kg. Kvôli svojej váhe bola odkázaná len na posteľ. Aby sa dostala von, museli robotníci kvôli morbídne obéznej žene vybúrať pol domu. Žena sa však rozhodla skoncovať so svojím starým životným štýlom. Zrejme aj kvôli vyriešenému prípadu, kedy bola obvinená z vraždy. Údajne mala zabiť synovca svojou obrovskou rukou. Všetko sa však napokon skončilo dobre. Takmer pol tony vážiaca 32-ročná Mayra Rosales, ktorá nemohla vykonávať bežné každodenné činnosti ako ostatní ľudia. Nemohla sa pohnúť, ani obliecť, či dokonca sa dostať na toaletu. Jej priberanie naštartoval bodový zlom v jej živote. Keď som bola dieťa, bola som veľmi chudá. Priberať som začala potom, ako môj otec zrazu odišiel z domu. Pocítila som len bolesť a prázdnosť. Hovorí Mayra, ktorá začala svoj smútok v úvodzovkách zajedať. Nohy jej začali postupne opúchať a jej zdravotné problémy sa zhoršovali. Najtučnejší vrah na svete. V roku 2008, keď vážila najviac kíl, dostala nelichotivý titul najtučnejšej vrahyne na svete. Čelila vražde svojho dvojročného synovca. Obžaloba vtedy tvrdila, že chlapca udrela rukou tak silno, že to neprežil. Od súdu dostala doživotie, preto musela čas stráviť vo väzení. Problém však bol, ako takmer poltonovú ženu dostať von. Museli ju nakoniec odviezť nákladným autom, inak to ani nešlo. V januári 2012 však bola morbídne obézna žena prepustená, skutok sa vraj nestal tak, ako bolo pôvodne popisované. Kuriózne pôsobiaca vražda sa nemohla stať, keďže ruka, ktorú mala zavraždiť malého chlapčeka, bola príliš ťažká, preto by ju nemohla ani len zodvihnúť. Mayra klamala súdu, snažila sa len kryť svoju sestru, matku dvojročného chlapčeka, ktorá svojho syna udrela viackrát hrebeňom tak silno, že zomrel. Teraz je vo väzení. Váži v úvodzovkách len 120 kg. Mayra je momentálne na slobode a cíti sa výborne. Nie sa čomu čudovať, ohromne schudla a vyzerá krásne. Ďakuje za to odborníkom a lekárom, ktorí na ňu dohliadali. Pomocou špeciálnych diet schudla neuveriteľných 300 kg. Po odstránení prebytočnej kože sa žena zmenila na nepoznanie. Stovky kíl schudla za 5 rokov, teraz sa jej váha pohybuje okolo 120 kg. Teraz je momentálne v chudnúcom programe, ktorý pozostáva z vysokého príjmu bielkovín a nízkeho príjmu sacharidov. Je v neustálom pohybe a začína žiť nový život. Ako sa však sama priznala, predtým bola nažive, no nemala svoj život. A to by bolo pre dnešné video už naozaj všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, prípadne môžete video zdieľať. Nezabudnite, že zajtra vychádza ďalšie zaujímavé video, takže ho nezmeškajte. Ďakujem za zhliadnutie tohto videa a vidíme sa zajtra. Majte sa.